Ak ste kozmetička a premýšľate, s akou kozmetikou chcete dlhodobo pracovať, možno práve toto video vám pomôže pri rozhodovaní. Som spolumajiteľkou Amatirum a zároveň ambasádorkou značky Institút Estederm. Viem, že dobré výsledky nikdy nevznikajú iba kvalitným produktom. Potrebujete systém, vzdelávanie a partnera, na ktorého sa vždy môžete spoľahnúť. Práve to je filozofia Institút Estederm. Moje meno je Iveta a pre značku Institút Estederm pracujem už 13 rokov. Nepredávame len produkty, učíme kozmetičku chápať pleť. Nestačí len jeden produkt na domácu starostlivosť, nestačí len kozmetické ošetrenie. Každá pleť má svoju cestu krásy. Za našou starostlivosťou stojí odborný prístup, vedecky potvrdená účinnosť a dlhodobé poznanie fungovania pleti. Ako spolumajiteľka salónu oceňujem, že spolupráca nekončí iba doručením produktov. Máme školenia, podporu, marketing, nové kampane. Máme za sebou jednoducho tím odborníkov. Spolupráca s Institút Estederm nie je len o zaradení produktov do salónu. Máme vypracovaný komplexný, transparentný koncept spolupráce s jasnými pravidlami a benefitmi. Pravidelné školenia a preškolovania kozmetičiek sú na samozrejmosťou. Naším cieľom je, aby kozmetička nemala len produkty. Chceme, aby za ňou stála značka, o ktorú sa môže oprieť. Ak hľadáte značku, pri ktorej nechcete byť len predajcom produktov, ale chcete sa dlhodobo posúvať ako kozmetička, veľmi radi vám ukážeme, ako môže takáto spolupráca vyzerať. Kliknite na link a po vyplnení krátkeho formulára sa vám ozveme s bližšími informáciami o možnosti ďalšej spolupráce.